Priatelia, ja vás srdečne zdravím. Dnes pozývam predovšetkým technicky orientovaných lyžiarov, slalomárov, ktorí preferujú krátke, stredne dlhé oblúky so zameraním predovšetkým na tú techniku jazdy. Myslím, že už z týchto prvých záberov je jasné, že dnes sa budeme baviť o civilnej slalomke od nemeckého výrobcu Felko. Priznám sa, že na test tohto modelu som sa vyslovene tešil. Ja som ho naposledy jazdil v roku 2006, ešte tej klasickej uzavretej konštrukcii. Odtedy na modele prebehlo výrazne veľa zmien, čo sa týka konštrukcie i geometrie. Súčasný model s relatívne dlhým označením Race Tiger Speedwall SL UO zachytáva aktuálny trend športových zjazdových lyž. Na rozdiel od konkurencie svojej kategórii, nemecký výrobca pri stavbe tejto lyže použil len jednu titánovú výstup, ktorá je po celej dĺžke a ploche a je na hornej časti. Voči minulej sezóne sa čiastočne upravila geometria. Pôvodne tu bol stred 66 mm, aktuálne 68 mm. Špička má 123 mm a v testovanej dĺžke 165 cm, päťka má 104 mm. Nominálny rádius v tejto dĺžke je 12,7 m. To je taký, by som povedal, zlaté optimum medzi tých 12,5 a 13,5 m. Celku zaujímavým konštrukčným prvkom vo svojej kategórii je použitie rockerovej stavby. Ono má značenie v tomto prípade typ rocker a je relatívne krátke v tejto časti. Do sezóny 2014-15 Felko v spolupráci s Markerom prináša kompletne nové uchytenie podložky, respektíve viazania na lyžu. Takže nová podložka s označením Air Motion 2, za ktorú oboch výrobcov chválim. Ak by som testoval lyžu minulý rok, by som povedal príliš veľa lacného plastu, nepáčilo by sa mi to. Ďalším konštrukčným prvkom, ktorým sa prezentuje aktuálny model sezóny 2014 a 2015, je tento plastový objekt s označením UO, ktorý znižuje vibrácie v pozdĺžnom smere, priečnom smere a smere kolmov na smer jazdy lyže. Model som mal možnosť testovať na rakúskom ľadovci Hintertux v októbri 2014, takže vyslovene čerstvé informácie. Podmienky na testovanie vyslovene ideálne, ráno tvrdo upravené, po obede mierne nameknuté, ale žiadna dráma. Tie pocity z testovania tohto modelu sú vyslovene, nechcem povedať, že úžasné, ale maximálne pozitívne. Hneď úvodom, čo sa týka tých jazdných vlastností, musím ozrejmiť dve veci. Tie skvelé jazdné vlastnosti ovplyvňujú v podstate dva konštrukčné prvky. Je tu použitá len tá jedna titánová výstupa, to znamená, tá lyža je príjemne tuhá. Na druhej strane máme tu relatívne agresívne krojenie pätky, to znamená, až do samotného konca oblúka vás to bude držať. To príjemné odladenie tuhosti, flexie lyže v zásade dáva tomuto modelu výrazne iný charakter, ako sme zvyknutí na ostatných modeloch tejto kategórie. Rádius, to krojenie po celej tej dĺžke je prakticky rovnaké, to znamená, ten nominálny rádius 12,7 m je v rámci stavby z môjho pohľadu nie že konštantný, ale skoro rovnaký. To bočné krojenie toho nominálneho rádiusu po celej tej dĺžke v zásade ovplyvňuje tie jazdné vlastnosti z toho pohľadu, že vy s tou lyžou musíte neustále pracovať. Musíte pracovať nielen z hľadiska toho prehraňovania z oblúka do oblúka, ale musíte zároveň robiť i ten predozálny pohyb. To znamená na začiatku sa zatlačiť, stiahnuť ten oblúk a na závere oblúka sa vytiahnuť, predsunúť tie lyže na to zrýchlenie. V podstate zás z pohľadu tej tuhosti ten oblúk je vyslovene jednoduchý. Samozrejme, je to dané tou čistotou, tou technikou toho oblúka ako takého. Na druhej strane, treba si uvedomiť, že toto krojenie pätky je stavané na zjazdovky čierneho a červeného charakteru. Na zjazdovkách s tým nižším sklonom, respektíve na tých traverzoch, tá lyža má tendenciu sa zarezávať, respektíve máte pocit, že tá lyža je nestabilná, ale je to práve dané tým, že tá lyža má stále chuť ísť do toho oblúka. Ten rozsah využiteľných oblúkov, tak ako je štandardne tej svojej kategórii zhruba od tých 4-5 metrov, to znamená šírka radraku, po nejakých 20, možno aj viacej, ale treba si uvedomiť, zase tam ten nominálny rádius krátky, to krojenie je agresívne, a pokiaľ pôjdete rýchlejšie tých väčších oblúkov, zas vám to bude odskakovať od stredu oblúka. Z môjho pohľadu v rámci testovania s touto lyžou som sa vyslovene bavil, hral, žiadne silové lyžovanie, tie oblúky niekedy krátke, pánové, slalomové, v tom
v spektre 6, 7, 8 metrov. Dá sa položiť do toho extrémneho carvingu na tú vnútornú lyžu, dá sa ťahať stredne dlhé oblúky, samozrejme v tom spektre rýchlosti do tých 60 km za hodinu. Z pohľadu kritériá na silu ovládania tejto civilnej slalomky musím povedať, že nepredstavuje žiadne mimoriadne vysoké nároky. Obsahuje to lyžiarov toho levelu 7, 8, 9, 10 v pohode, to znamená i ženy športovo orientované s týmto modelom si prídu na svoje. Z pohľadu kritéria presnosti ovládania tamto zasahuje ten level najvyšší, to znamená 9, 10. Naozaj to chce technicky orientovaného lyžiara s čistým carvingovým oblúkom. Ja modelu Race-Tiger Speedwall SLU z pohľadu tých jazdných vlastností vo svojej kategórii, to znamená civilnej slalomke, dávam maximálne hodnotenie, to znamená 10. Z pohľadu nenáročnosti na ovládanie a z rozsahu tých využiteľných oblúkov, tej živosti, športovosti, áno, má to svoj zmysel. Z môjho pohľadu kladiem výrobcovi jednu otázku, či je nutné v prípade slalomového modelu používať tento tlmiací systém, nakoľko pokiaľ je lyža v neustále tom kontakte, v zábere s tým snehom, tak vibrácie nevznikajú. Vibrácie vznikajú len pri jazde tých traverzov, respektíve tom záklone, tých dlhých oblúkoch, ale na toto tá lyža vôbec nie je stavaná a ten pocit vibrácií sa do tej lyže v tých väčších rýchlostiach neustále prenáša. Ale samozrejme, túto moju podotázku v úvodzovkách netreba brať negatívne. Lyža je stavaná vyslovene na tie krátke, stredne dlhé oblúky, na ten neustály kontakt s tým snehom, s tou snehovou podložkou. Odporúčaná cena tohto modelu s 12-kovým viazaním pre Slovenskú republiku, respektíve pre celú strednú Európu, je na úrovni 820 €. Z pohľadu konkurencie je to možno trošku vyššie, ale dostávate výrazne vyššiu pridanú hodnotu. Pridanú hodnotu nie len z pohľadu tých jazdných vlastností, ale aj z kritéria toho dielenského spracovania použitých materiálov. Mimoriadne dobré, kvalitné hrany, z výroby priamo netreba na to siahať, krásna štruktúra, pretekárska sklznica.